Povedz mamke niečo. Agr. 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 Jej. No zasmejkaj sa ešte. Hej. Aha. Ojojojojoj, tak sa tešíš? Tak sa tešíš? No povedz niečo mamke. Oh no. Hej. No ty sa ale tešíš. Ty sa ale tešíš, sme sa boli poprechádzať vonku, hej, že je to preto? To preto sa tak tešíš. Kukuť. Kukuť. Hej. No, ty už nám riadne tu kopkaš. No, kopi, kopi, kop. Hej. Bú. No čo, no ešte mi povedz niečo, porozprávaj sa s mamkou. Porozprávaš sa so mnou? Hej. No, zasmej sa ešte na mňa trošku. Bu. Bu. Aký si vaný, hej. Usmiel si sa, moje zlaté, krásne, hej.